Klient prišiel na terapiu s tým, že má strach povedať svojmu šéfovi v práci, že nevie pracovať takto ďalej, že je vyhoretý a potrebuje mať piatky voľné. Počas terapie sme sa dostali do príčiny, kedy mal klient 12 rokov. Ako malý išiel zapnúť počítač, lebo sa chcel hrať, počítač nenabehol a ostala čierna obrazovka. Bál sa to ísť povedať svojmu otcovi, lebo vedel, aký býva a mal z neho strach. Keď mu to povedal, spravil neskutočný cirkus a vôbec mu neveril, obviňoval ho, že ho pokazil. Ako 12-ročný chlapec sa cítil v tejto situácii úplne zúfalý. Táto situácia v klientovi spúšťala súčasné pochybnosti povedať svoj postoj k práci šéfovi, lebo bol autoritou ako otec vtedy. Po uzdravení vzťahu s otcom počas terapie sa klientovi výrazne uľavilo a už nepociťoval žiaden strach ani napätie. O 2 dní som dostal od klienta spätnú väzbu, že sa so šéfom v kľude porozprával a ten mu jeho nový pracovný plán schválil. A k tomu za rovnakú mzdu. Wow. Ak máte podobné alebo iné problémy, rád vám s nimi pomôžem, aby ste mohli žiť šťastnejší a spokojnejší život.